jeho údajnú spoluprácu so štátnou bezpečnosťou. Prezradil nám to jeden z účastníkov tzv. Teologického dňa. Navyše nevyjasnené úmrtia kňazov za bývalého režimu označil arcibiskup Sokol za dávno vyriešené. Arcibiskup Ján Sokol čelí ďalším výzvam, aby prehovoril o svojej minulosti. Mal by poskytnúť svedectvo o kontaktoch s tajnou cirkvou. Nie je možné z akýchkoľvek dôvodov zamlčiavať či už stretnutia s obeťami, alebo akékoľvek iné poznatky. Ide najmä o prípad tajne vysveteného kňaza Přemysla Stoufala. Ten bol kľúčovou spojkou medzi Vatikánom a podzemnou cirkvou na Slovensku. Jeho záhadná smrť v roku 1981 sa pripisuje štátnej bezpečnosti. Som z toho sklamaný, že doteraz teda to, čo sa vyriešilo, si myslím, že to nebolo objektívne vyriešené, doriešené, to boli asi nasadené osoby, ale že ani pán Sokol od začiatku nežiadal, aby sa tento prípad otvoril. Monsignor Sokol zaprel Coufala